to vyskúšali, aby ste sa nebali, lebo tu vám nikto nebude merať čas a nič, ale aby sa vám to dostalo do povedomia, keď to budete reálne robiť a nikomu z vás nepráve nespravili, ale aby sa dostalo, aby ste toho nebali. Čiže situácia, môžeme si musieť akú situáciu, že by byli, budete na rodinnou oslave, budete vonku sa hrať s mučatami, budete niekde na školskom dvore, zrazu nastane situácia, že niekto pred vami odpadne, leží na zemi, alebo niekoho nájdete na zemi. A situácia môže byť rôzna. Prosím vás, keď niekoho nájdete leží na zemi, nerobte to, ako to robia bežní ľudia, že toho človeka prekročia, alebo si ho nevšímajú, lebo si myslia, že ho vidí. Každý človek niekomu patrí, je to niekomu príbuzný, môže to byť otec, brat, čiže prídem človeku, oslovím ho. Keď neviem, ako sa volá, lebo väčšina z vás sa na obci budete poznať, čiže keď ho viete, ako sa volá, tak ho oslovíte krstným menom, nie. Alebo, pane, počujete ma, nereaguje. Tak prídem silno na trasu, čiže prídem silno na trasu. Ak nereaguje, skúsim pôjdem na bolesť, čiže tu ako máte už na oči, to je bolestivé, zatlačte si, skúste si vyskúšať, doma zatlačte si. Takisto ako máte kľúčnú kostu, je to bolestivé, čiže zatlačte kľúčnú kost, nereagujete. Dáte si ruku do peste a stred rovníka zatlačite. Ak by bol to človek, ktorý je pod vplyvom alkoholu opitý, keď ste mu to spravili, tak zareaguje, daj mi pokoj, viete, že je opitý. Dáte ho do stabilizované polohy, domov. Samozrejme, že necháte veľa na zemi, ale keď ľahko nespí, je to rozhodnutie. Ale ak nereaguje na oslovenie, čiže nereaguje na bolesť, znamená, že je bezvedomý. Ďalej, čo by sme zisťovali, čo by ste tam zisťovali? Či dýcha. Ako by ste zistili, či dýcha? Priložiť palec, ale neviem. Priložiť ucho. Dobre. Ešte raz. Priložiť ucho. Výborné. Puls, aj niektorí vás dobre povedali, puls ako, dobrý deň, puls ako ľudia, ktorí nemáte zdravotnícke vzdelanie, nikdy neskúšajte. Vysvetlím kvôli čomu. Človek, keď je v strese, tak sa vám prekrylia končeky prstov a cítili by ste svoj vlastný puls. Čiže nikdy nemusíte merať pacientu. Pacient, alebo človek, ktorý je bezvedomý, ak nedýcha, nebude mu fungovať srdce. To máte jak motor v aute. Keď nemáte benzín, nebude vám fungovať nič. Čiže žiadne, prosím vás, prst do úst, žiadne vyťahovanie jazyka, jazyk sa nedá vyťahovať. Hej, zabudnite na to. Chyťte si jazyk, to nie sú. Nedá sa jazyk vyťahovať. Hej, jazyk je klský, slizký, ale keď je človek bezvedomý, tak sa uvoľňuje stavstvo a zapadne vám jazyk, ale nie ako to funguje v rozprávke, že sa vám zroluje slimáček dozadu, ale iba koreň jazyka vám zapadne. Týmto jednoduchým úkonom 3 prsty na čelo, 2 pod bradu, keď urobíte, tak sa uvoľnia dýchacie cesty, nájde si ucho v ústach, 10 sekúnd a očami sledujete, či sa vám vyjadrí. Tento pacient nedýcha, čiže je bezvedomý, nedýcha. Čo ďalej musíme robiť? Čo vás napadne? No teraz treba masáž srdca začať, nie? Výborné. Čiže tu je začiatok hrudníka, tu je koniec hrudníka. Na vyrovnané ruky ste praváci, ľaváci, to jedno ako hranou dlane, čiže v strede, na vyrovnané ruky začneme stlačiť. Hĺbka stlačania je veľkosť tých cukríkov. Je tých veľkých max a tých klasické, keď poznáte z obchodu, 5 až 7 cm. Začneme stlačiť. 30 stlačení. Rýchlosť je 100 za minútu. Treba si uvedomiť, že v tom strese vás to bude motivovať, aby ste to robili rýchlejšie. Lebo ten stres vás bude budiť a adrenálin, tak to budete robiť takto asi. Nie je to správne. To sa nedá, lebo si uvedomte, že srdce je pumpa. Ono sa potrebuje stlačiť, uvoľniť krv. Stlačiť, uvoľniť krv. Čiže žiadnych 150, ale pekne. Aby sa to srdce napilo krvi, uvoľniť. Keď prejde 30, keď je to človek, ktorý poznáte, je to váš príbuzný, zapchám mu z dierky, dvakrát nedýchne. Ak je to človek, ktorý nepoznáte, nikdy ste ho nevideli, tak ho nedýchate, ale len stlačíte ruky. Za ten čas, keď ste dvaja alebo jeden, keď ste dvaja, tak ten druhý volá záchrannú službu, 155, dobrý deň, čo sa stalo, kde sa stalo, komu sa stalo, ak ste sám, dáte si telefón na vlastné odposluch, budete si hovoriť na seba a idete, hej. Poďte mať meniť, nech sa páči. No a keď ho nepoznám, že nemám dýchať. Tak nedýchajte, len stlačate. Len celý čas? Celý čas. Celý čas. Keď nebudete zapáčať, to bude to nie. 6 minút stlačať. Pravá ruka ide dole? Ako chcete vy? Aha, že to je jedno, hej? To je jedno. Ako vám to vyhovuje? To je ťažko. A
Poďte. Kto ďalší pomôže slečne, alebo pani? Kto ďalší? Paťa, ty choď tiež. Chcem vidieť, že jak si zachraňovala. Poďte oproti. Ona už má skúsenosti. Oproti sebe. Oproti. Tak. Keď ste dve, oproti sebe takto. Hej, stredajte sa. Na ten čas vy máte na operačné stredisko a operačné stredisko vám povie, že na obecnom úrade v Černom Paštore v kultúrnom dome majú defibrilátor. Čiže ja ho donesem, nevolali. Čiže zapneme si. Nalepíme elektrody na holé telo, tak jak máte na kreslení. Nedotýkej se pacienta. Stiskni tlačítko výboj. Nech sa páči. Stlačte srdiečko. Čo vám ukáže? Nedotýkej výboj byl dodán. Začni resuscitovat. A tam, kde máte stred, ten krížik, tak tam začnete stlačať. A idete. Tak ako vám pípa prístroj. A už teraz len počúvajte, čo vám hovorí defibrilátor. On to po 2 minútach bude opakovať, čiže keď vydržíte sama 2 minúty, dobre, ja by som jej pomohol, ale ja som tu už není, čiže to už si musím dať vy. Nikdy nerobte prestávky medzi tým, čiže keď ste dvaja, tak si len vymente ruky, hej? Hneď. Výborné, poďte. Vymeďte si ruky. Ale poďte dlhšie, kľudne. To je 2 minúty. Keď budete sami, budete to možno robiť aj 5 minút sami. Sa mu nezlomí hrudník, tak to Zlomí môže sa. stlačiť? Zlomí sa. No ho Ale na zlomení hrudi nikto nezomrel, ale na to, že mu nebude byť srdce, zomrie každý. Čiže, čiže ak sa zlomia rebra, oni sa väčšinou odlopia tu na od chrúpavky, tak to srdce sa potom takto približuje a ešte sa vám bude lepšie masírovať, čiže nezlaknite sa toho, hej. To je, keby ste kurčat stlačili praskotou, je to také nepríjemné, ale naozaj u starších ľudí väčšinou zlomíte rebra. Hej. Čo hovorí? Pritlačite sa, že stlač lepšie. Makaj, nie? Dobrá masáž. Pochválil vás, vidíte. Poďte ďalší, poďte. Samozrejme, že tie elektródy by vám dodali, tam je lepidlo, hej? Na tých elektródach je lepidlo. Ale to je len takto na ruku? Áno, na holé telo. Na holé telo. Na holé telo. Na holé telo. Tam je lepidlo, to sa odlepuje a nalepíte tak, to je teraz. Tu sú Přeruši resuscitaci. Nedotýkej se pacienta. Analyzuj. nie je tam... Analyzuje. Nedotýkej se pacienta. Analyzuj. Výboj doporučen. Nedotýkej se pacienta. Stiskni tlačítko výboj. Ktorý toto, čo svieti srdiečko. Výboj byl dodán. Začni resuscitovat. Polečky, dobre. Přiklač více. Hlbšie, kľudne. Tak, výborne. Dobrá masáž. Vždy to robte chrbtom, hej? Ruky vyrovnané a chrbtom, hej? Nie rukami, ale chrbtom. Vám odídu od chrbta, hej? Vždy to robte chrbtom. Vyrovnaný chrbát. Keď budete mať nalepené, takže tam už je treba, lebo tam máte presne označený stred. Tam je stred, presne, vidíte, keď budete vyšli. Teraz Katka, vymeňte si, tak? Pokračuj. Dá proste niečo vytý a vyššie, ale to už dneska tí ľudí nenaučíte, že konečne ma odmýšľať, že idem na to v strede hrudníka. Dobrá masáž. Výborne. Pani poslankyňa, výborne to bolo. No, keď to dvojku varím, mesiaca. Dva mesiaca. Tu? Ale ešte nie mali sme. Je to ťažké. Je. Je to.
Hlavne keď niekoho poznáte, že to je ešte k tomu, že... No ale to sused bola. Ja mám tu v januári. Prišli. Ale chvala Bohu sa to vedelo. A dobre, úspešne? Úspešne. 18 minút mali. Dneska sa predňala. Prišli 6 minút. Prišli som makrala. A boli asi doma, hej? Přitlačnice. Pritlačka, ja pritlač. Dobrá masáž. Přeruš resuscitaci. Nedotýkej se pacienta a nařízení. Pôjde ešte raz, nebudete sa. Nedotýkej se pacienta a nařízení. Vývoj doporučen. Nedotýkej se pacienta. Vytkni tlačítko vývoj. Vývoj byl dodán. Začni Pri tom výboji resuscitovat. by ten pacient trošku hodil, lebo tam je 250 žalmov, čiže je tam veľký náboj. 250. On si počíta váhu. A testuje nám povie, že sme ho rozvýkali? Ľubo, nie, že zlámeš hrudník. Oni sú simulačné, akože na simulátor, ale oni také isté, čo máte vy vo svojom prístroji, sú také isté. A ona potom povie, že sme ho rozvýkali a že nemáme pokračovať, Nie, alebo on nepovie. že budem 15 minút. On nepovie, keď už budete sami, hej? Keď už budete sami, že... A tej sa prestane proste. Áno. Keď začnete dýchať, začnete dýchať spontánne, už nestačíte. Prístroj vyhodnocuje len činnosť srdca, ale nevyhodnocuje dýchanie, že sa veci nedokážu. Ale potom sa mu nemôže nič podávať. Nie, a môžete mu dať, tak vidíte tu na prístroji, tak je to napísané, môžete mu na to zvážiť určitého hlavu zákonnú, tak mu dáte, hej, to máte napísané, ale nemusíte nič hovoriť, keď vy ste to neodýchali, sami, že po tých 30, tak si zakloníte hlavu, dvakrát dýchnete a stlačate ďalej. Dobre? Pomôžem trošku, jak tak? Teraz tu robíme 7 minút, hej, si vezmete. 7 minút. Dobre, a po koľkých minútach treba skončiť, že to už nemá zmysel? To je individuálne. Hej, tak dobre, ale To kým je prie zachránka? 15 minút, Vy to robíte hej, vtedy, kým nepríde zachránka, alebo ste tak unavení, že to už nedokážete robiť. ale tak bežne, priemer, alebo tak z tvojej praxe. Mali sme resuscitácie, že sme 2 hodiny oživovali. Hej, Mali sme resuscitácie, že sme to robili. hej, Po 15 minútach sme prestali. aha. Nedotýkej se pacienta a nařízení. Počúvajte sa, dobre? On dvakrát bude to povedať. Nedotýkej se pacienta, analyzuj. Vývoj doporučen. Nedotýkej se pacienta. Stiskni tlačítko vývoj. Výboj. Tak, Vývoj byl dodán. Začni resuscitovat. Je to ťažké. Přitlač více. Vážna správa, myslím, že je po slovensky sa to dá. Dobrá masáž. Aj po gorálsku vybavení. teraz keď máme národnostnú menšinu, tak teda, národnosť teda, tak už by malo byť aj po gorálsky, no jak.